my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that tak sa máme tam 2,5 plus Vitari 6 valec. Ten motor už má potom väčšiu váhu, tak uvidíme, ako sa im bude dariť. Lieta na desiatky metrov okolo vozidla, tak je to super. Vlako naozaj lieta na desiatky metrov okolo vozidla, tak je to super. Jazdí, takže a Mirko s Máčičkou na poťaku ide za nami. Ja tu na chalanov spovedám a teraz môžeme vidieť túto naozaj slovenskú trialovú špičku. Môžu vidieť samuraja. Dúfam, že ho riadne vyoblizoval ten pohárik, takže dobre, to vidno, vy ste dobrí kamaráti, toto sa mi zdá. No čo páni, vy ste pripravení už teraz posilnený pivkom? Myslím, že zrobím všetko, čo sa bude dať, budeme ako je trajakne fotiť. Takže sledujeme ďalšie auto Suzuki Samurai s 2,5 litrovým motorom z Vitari. Toto už bolo naozaj opäť na budku, ale však veď motorom z Vitari. Ako mu to toto už bolo naozaj opäť na budku, ale však veď možno to ešte chalani na druhýkrát dajú. Počujem, ako zatvára uzavierky, už ho tak odfúkujú a už púšťajú uzavierky chalani, aby to vyskúšali po druhýkrát a už spolujazdec sa asi chystá na lamovanie. Alebo tak v bezpečnosti vystúpi. Toto smrdí marotkou. Smrdí to marotkou. Ja filmu zavoď. Neviem, či to pomôže v Samuraji. No, sú nám
už naozaj vyhrabané riadne jamy, tak uvidíme, ako im to pôjde. Tu už máme ďalších jazdcov pripravených na trať, čiže sú to naozaj chalani so veľkými skúsenostiami. Aktuálne teraz podal Junáčik, že iba druhý pretek, ale v prvom preteku bol na 4. mieste, čo je naozaj na prvý pretek. Ak nám potom počasie vydá, tak večer si samozrejme dáme pravú dobrú oravskú off-road party. Tak verím tomu, že sa už to a bude sú grilovací, povací, takisto aj kurácie vykostené, hranolky, wafle, presko, takže naozaj sme pripravení, aby ste vy mali to pohodlie a mohli si to tu s nami užívať na tomto mieste. A aktuálne vidíme ešte raz, 2, 3, 4, 5, 6, nejakých 6 vozidel v kategórii SOP. Pred štartom pripravení, oni podkupujú gumy a tak tým väčšiu styčnú plochu a mohli lepšie zaberať s tou pneumatikou v tom blate. Menší pár pneumatika, tým väčšiu styčnú plochu a mohli lepšie zaberať s tou pneumatikou v tom blate. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.